Príjemný dobrý deň, vážení občania, vypočujte si oznamy Mestského rozhlasu. Oznamujeme občanom, že Mestský úrad v Seredi bude dňa 16. septembra 2016 v piatok zatvorený z dôvodu stavebných prác. Ďakujeme za pochopenie. Vojenský útvar Sereď oznamuje občanom, že dňa 13. septembra 2016 sa budú vykonávať streľby ostrou muníciou na pištoľovej strelnici vo vojenskom útvare v Seredi na Kasárenskej ulici v čase od 6. do 16. hodiny. Vážení občania, jednou z možností, ako vyjadriť morálne poďakovanie spoluobčanom a kolektívom za vynikajúce tvorivé výkony a významné výsledky dosiahnuté v najrôznejších oblastiach verejného života jednotlivca či kolektívu, je navrhnúť ich na niektoré z ocenení mesta Sereď. Mestské zastupiteľstvo môže podľa štatútu mesta Sereď a v zmysle všeobecne záväzného nariadenia mesta Sereď o udeľovaní ocenení udeliť za vynikajúce tvorivé výkony, ktoré prispeli významným spôsobom k ďalšiemu rozvoju mesta alebo jeho reprezentácie, nasledujúce ocenenia: Čestné občianstvo mesta Sereď a cena mesta Sereď. Návrh na ocenenie môže podať obyvateľ mesta starší ako 18 rokov alebo organizácia pôsobiaca na území mesta. Návrh treba podať na Mestskom úrade v Seredi do 30. septembra 2016. Podrobnosti, ako aj vzory návrhov, získate na internetovej stránke sereď.sk, na pulte prvého kontaktu alebo na organizačnom oddelení Mestského úradu číslo dverí 7. Dom kultúry v Seredi a základné organizácie Slovenského zväzu záhradkárov v Seredi vás srdečne pozývajú na 5. regionálnu výstavu ovocia, zeleniny, kvetov a včelárskych produktov, ktorá sa bude konať v Dome kultúry v dňoch 16. a 17. septembra 2016. Dňa 16. septembra bude sprievodným programom ukážka základov rezu ovocných drevín, vysvetlenie zásad pestovania paprík a rajčín a ukážka včelárskych produktov a včelárske poradenstvo. Pozývame všetkých predávajúcich a kupujúcich na burzu detského šatstva, hračiek a športových potrieb, ktorá sa uskutoční 17. septembra v sobotu od 9. do 12. hodiny na námestí Slobody pred Retro Café. Poplatok pre predávajúcich je 1 euro. Prihlasovanie je na e-mailovej adrese mamaklub.sk@gmail.com.